Trantadadá, hodinky Samsung Gear 2 Neo, ktoré sa same rozsvietia, keď otočím takto rukou. Majú množstvo nastavení, môžem ich pripojiť cez Bluetooth k Samsungu Galaxy, akémukoľvek, je to teda v tomto prípade S5, z ktorého napríklad môžem posielať GPS súradnice a využívať to na turistiku, aj keď je to úplne nepresné, hlavne v horách, som bol s tým veľmi nespokojný. Môžete byť stále upozorňovaní na rôzne e-maily, SMS-ky a tak ďalej. Môžem vám napríklad ukázať, ako vyzerá taká SMS-ka. Idem do aplikácií, správy. A takto vyzerá napríklad správa, ktorá mi prišla po prekročení hraníc. V pohode sa to číta, toto je napríklad aktuálne upozornenie, že mám 100 neprečítaných e-mailov v Gmaili. Neviem, ja ich tam mám 37 neprečítaných, ale on to asi ešte nevie. Keď otvorím tú správu, môžem si zavolať na to číslo, lebo toto samozrejme funguje aj ako taký vzdialený, také vzdialené handsfree. Môžem tu odpovedať, samozrejme hlasovo, ale iba po anglicky, bohužiaľ. Hi. Pardon. Hi, I'll be back in 5 minutes. Skúsime, či to rozpozná. Že vidíte, že je celkom dobré, na to, ako mám hroznú a katastrofálnu angličtinu, tak to dopadlo fajn, idem krok späť, potiahnutím zhora. Takže viete vybaviť aj nejakú tú SMS-ku, ale bohužiaľ len po anglicky. Môžete si prečítať e-maily, nie bohužiaľ označiť ako neprečítané, to mi trošku prekáža, pretože ja veľmi rád si nejaký e-mail v aute prečítam, alebo no to samozrejme, keď stojím, ale potom ho chcem označiť ako neprečítaný a vybaviť si ho v počítači, tak toto v tých hodinkách možné nie je. Ale hlavne, čo chcem povedať, že nepoužíval som tie hodinky pripojené k telefónu, mal som ich odpojené, Bluetooth vypnuté a používal som ich ako krokomer, pretože ten je aktívny stále. Tu mám dnešnú hodnotu, dnes nachodených 3000 krokov. Môžem ísť do histórie a pozrieť si, aké výsledky som dosahoval iné dni. Tu mám dnešok, včerajšok a predvčerajšok. Ako vidíte, cez 10 000 krokov som sa dostal zatiaľ vždy a som rád, pretože pri 5000 a 10 000, čo som si tak nastavil, alebo tak je to defaultne, vás hodinky odmenia takou vibráciou a je to hlavne dobré, pretože napríklad večer, keď idem na pivo a viem, že som pochodil v ten deň len nejakých 5000 krokov, tak si naplánujem cestu do krčmy pešo, samozrejme nie MHDčkou. Takže ako krokomer výborná vec. Potom na meranie cvičenia, monitoring. Môže to byť beh, chôdza, turistika alebo bicykel. Ten bicykel som neskúšal, to mi nejde úplne do hlavy, ale napríklad na beh je to úplne perfektné. Keď vám ukážem históriu, tak neuveríte, toto sú moje výsledky z predchádzajúcich dní. A keď vám ukážem beh 17.7., ktorý nameral hodinky ako 2,98 km, a potom deň predtým, tak tá istá trasa mala 2,97 km. Odchýlka minimálna a naozaj ja neviem, ako to tie hodinky robia, ale pomocou gyroskopu, krokomeru, všetkých tých aplikácií, pomocou nastavenej mojej výšky, hmotnosti, veľmi presne vyhodnotili, akú tá trasa má dĺžku a je veľmi blízka realite. Keď som skúsil behať, že som mal tieto hodinky na jednej ruke, iba s krokomerom, odpojené od všetkých telefónov, a v druhej ruke iPhone so sports trackerom, tak ten mi v lese nameral 6 km, pretože tá GPS-ko behalo ako šialené a toto bolo úplne presné. Samozrejme, nevyhodnotí to niekde na mape, nezakreslí to do mapy, ale to je veľmi dobrý pomocník na vyhodnocovanie, či ste dnes zabehli viac než včera, akou rýchlosťou a podobne. Takže na túto vec som to používal veľmi často. Fotoaparát žiaľ zlyhal, v priebehu testovania prestal zaostrovať, ale takto vyzerá, má 2 megapixely. Dynamický rozsah fotografií je šialený, pretože čierne a tmavé časti fotografie sú úplne podexponované, svetle sú zase preexponované, takže niekde medzi tým je fotografia. Ale napríklad, keď si idem niekde zabehať a chcem si niečo cvaknúť, kde bola takáto lúka, kde bolo toto, tak to môžem urobiť. Môžem do tých hodiniek dokonca poslať pomocou aplikácie Gear Manager, ktorú možno aj spustím, ak to pôjde, pretože stále to chce nejaké aktualizácie a tu je to. Na pomoci tejto aplikácie viem krásne dostať hudbu do toho zariadenia, do 4-gigovej pamäte a použiť to ako prehrávač hudby, dokonca tak, že bude mať Bluetooth slúchadla a hudba pôjde cez Bluetooth do tých slúchadiel. Telefón bude odpojený a všetko bude fungovať. Mám tu samozrejme správu mojich aplikácií, mám tu S-Health, ktorá znamená, že všetky tie vyhodnotenia tých výsledkov, čo som kedy zabehal, môžem poslať pekne do aplikácie S-Health. Mám tu nastavenia, automatický zámok, nastavenia, ktoré môžem zmeniť aj v telefóne, aj tu, čo bude spúšať napríklad dvojité stlačenie tohto tlačidla. Ja to mám nastavené ako posledné použité aplikácie. Mám tu merač tepu, monitoring spánku, to znamená vyhodnotenie, že som napríklad nedávnu noc 93% času ležal úplne kľudne, čo je veľmi dobrá hodnota. Takže aj to sa mi páči. Skrátka, tie hodinky sú pre hravých ľudí, technoidov,
Tu vám ukážem všetky možné aplikácie, ktoré ponúkajú. Sú to stopky, časovač, rozvrh. Tu bol, myslím, že... Nie, toto je vlastne... Toto je vyhľadávanie, inteligentné vyhľadávanie. To vám musím ukázať. R, I, Š, O. Tri zhody. A už tu máme pána Pyšného, Ríša Hombavera, Šípoša. Parádna vec, tiež inteligentné vyhľadávanie kontaktov. Môžem si samozrejme zavolať. To je tiež špičková vec, aj keď to som nepoužíval, ale chcem vám ukázať tie, ten rozvrh, to sú vlastne správy, či správy udalosti pre dnešný deň z kalendára v telefóne, takže to pripájenie k telefónu nie je úplne nezmyselné, ale mne to trošku tie upozornenia otravovali. Skrátka, po pripojení k Samsung telefónu, lebo to je obmedzené len na Samsungy, je to veľmi dobrý notifikačný nástroj, ktorý vás upozorní na zmeškané hovory, udalosti v kalendári, potom správy, ktoré chcete vidieť. Ale bez pripojenia k telefónu to je stále plnohodnotné zariadenie, ktoré slúži, ktoré je veľmi pohodlné aj počas nosenia. Ja síce nosím hodinky každý deň, ale nie takéto veľké a od prvej minúty som si na ne zvykol. Krásne sa dá prispôsobiť ich obvod v každej ruke. A užíval som si fakt ten krokomer každý deň, vyhodnocoval som si, a dneska som malo nachodil, idem pešo tam a tam ešte. Fotoaparát, škoda, že sa pokazil, ale nevadí. Používal som si aj to, že sú vode odolné, alebo aspoň odolné voči ošplechnutiu. Nemal som problém s ním, v nich si umývať ruky, umývať riad. Ďalšie veci, v potoku sa trošku ovlažiť, keď som bol na túre. Bol som milo prekvapený, ako to perfektne zaznamenáva vzdialenosť a rýchlosť počas behu. A je to naozaj technologický zázrak. Ja budem asi viac fanúšikom verzie Galaxy 2 Neo, pretože je o 100 eur lacnejšia a je síce plastová, ale to mi až tak neprekáža a fotoaparát vlastne aj tak nepoužívam. Nielen preto, že je mizerný, ale hlavne preto, že už nefunguje. Tak či onak, Gear 2 sú výborný stroj. Nehanbil by som sa za ne, kľudne ich používam každý deň. Nabíjam ich raz za týždeň, keď ich nepripájam k telefónu. Po pripojení k telefónu vydržia samozrejme len nejaké 2 dni. Ale to sa už dozviete v recenzii na Fony.sk, ktorú písal Matúš. A písal určite veľmi dobre, lebo je podrobná, detailná. Nájdete tam všetko potrebné. Takže som veľmi rád, že môžem prinášať takéto pocity, pozitívne pocity aj z takýchto hračiek, ku ktorým som bol kedysi veľmi skeptický a ukázalo sa, že Samsung popracoval na tom, čo tie hodinky môžu ponúknuť a vôbec ich nemusím pripájať k žiadnemu telefónu a budem nadšený. Čo by som zlepšil? Ja mám taký pocit, že ani nič. Možno trošku výdrž by som ešte uvítal a GPS-ko v tom. Namiesto foťáku, radšej by som tam sama GPS-ko na nejaký ten beh. Obávam sa, že by asi nebolo presné. Neviem, mne na nich ani vlastne nič nechýba, len sa teším na ďalšiu generáciu, čo vlastne Samsung vymyslí, pretože fakt neviem, čo by som na nich zlepšil. Páčia sa mi také, aké sú. A to je čo povedať, ja som riadny frfloš. Vidíme sa v ďalšom videu na jeden záber, dúfam, že už čoskoro. Zatiaľ, dovidenia.